Vážený majstre, milý náš pán Osán, príjmite od nás blahoželanie a poďakovanie za všetky generácie Lučince, že ste za tie dlhé roky vytvorili taký krásny svet pre nás a divákov doma i na všetkých kontinentoch sveta. Ale aj radosť. Najprv vás bolo treba za ručičku vodiť. Učiť prepletanie nožkami a poznávať dušu slovenského človeka, jeho krásu a jeho hĺbku, aby ste ho vedeli lepšie interpretovať. Pre mňa to boli aj ťažké chvíle úpornej tvorby, ale aj krásne pocity vidieť vás po predstavení, ako vám tisícky ľudí tlieskali doma alebo aj v cudzine. Na to sa zabudnúť nedá. A ja by som chcel za seba vám poďakovať všetkým, že ste mi pomáhali vytvárať svet krásy, mladosti a šťastia. Bez vás by to nebolo možné. Ďakujem vám. Thank you.